Ahoj, vítam vás u... Počkaj, teraz budem typovať normálne. Šiestvo... Bravo, lopta. A ideme si zahrať s Frankyčom, ktorý, keď som včera natáčal video, tak som zahral zasa hru na Bravo Ball. Išiel som starou, kvitol som hru. A on mi padol Frank. Proste všetko dobre sa stalo presne vtedy, keď som to natáčal. A ja neviem, či vás baví, keď hrám Bravo Ball, keď to nikto nepozeráte moje videá, to je jedno. Neviem, či vás to baví, keď hrám stále Bravo Bally, ale mňa to proste tá hra baví, proste tie Bravo Bally. Keď som samozrejme, mám dobrých randomakov a mám 8 win streak. A to len s Frankom, halo. A mám už na 13, ale viete, čo nechápem. Keď je tam tento environment na tejto mape, tento pieskový. A keď zapneme hru, tak rýchlo sa načítaj, konečne, prosím. Ďakujem. A zrazu je tu iný, ten klasický. Takže je to poriadne divné podľa mňa, tento update. Dosť zabugovaný ešte. Aj keď tam mali dneska tú prestávku, ale nejako im to nepomohlo. Ale mohol by som si dať na toho Franka nejakú gadgetu, ale tento hang mi uberá dosť týchto. A Bell dosť rašuje na to, že má 12 životov, hej. To by som mohol prejsť, nie? Čo, Spike? Oj. Keby som bol za tým rohom, už by som to tam mal. Keby som prešiel cez ten roh, tak by som to tam mal. A nechcem to dávať teraz ultim, lebo som by nám zničil tieto tu kvádre. Opat som nechcel. Dáme tu spray. A ideme to zničiť zasa. A dokonca ich... nie! Ja som absolútne nevedel, že ma stanul. Oj, som nevedel. A som bol zamrazený. Ja si na zime nechcem spomínať, lebo... Nie, choď preč! Prečo keď natáčam, tak sa mi darí? A keď natáčam, tak sa mi nedarí. Ty kokos, ja toto neznášam. Proste. Ale akože mohla si buď tú loptu a zabiť toho Spajka, hej. To ťa mohlo napadnúť, hej, aby si vedela. Pirlu. Takže... Tebe by som určite like nedal. A prestaň, Hank, lebo toto nemám rád. No, poď. Ničme stenu. Stena! Krása. Yes! Rýchlo! No? To mám. Yes, ale bolo to tesné, no. Mohol som dať aj Bell, ale ja som to radšej nedával. Neviem, aký to je randomák, takže... Možno, že by to som pokúšal dávať nejaké trickshoty. Takže radšej nie. Že som to nespravil. To som teraz úplne na hovno využil. To sa mi moc nepodarilo teraz. To bolo tesné. Randomakom to dosť často padá tá lopta, keď im to takto dopadne. Ale prestaň, lebo ma z toho bolia oči. No, poď, yes. A ešte dáme gól, tak nedáme. Ale zabil som Spajka. Ale dobre, máme to vyhraté. Krásne to máme vyhraté. Aha, som dokonca aj v tomto. A nechápem prečo práve tu. Však som len rozbil stenu. A máme 14. tier a 9. win streak. Krása. Takže táto hra sa mi krásne vydarila. A ináč, čo som si všimol, že keď vidíte tieto tri ikony, to Friends, Team a klub, že pod tým je nejaké extrémne veľké miesto, takže to tam predtým nebolo. Takže to akože tak veľké bude zaberať tento event, hej, mi chceš povedať. Neverím.